Keď som pracoval v NASA, asi v 97, 98, chalani v laboratóriu na fotografie, dvaja z nich práve vychádzali zo svojej kancelárie, keď som ja odchádzal zo svojej a počul som ich smiať sa a hovoriť, že nemôžu uveriť, že ľudia veria na falošné pristátia na mesiaci. V 2007 jeden z chlapov, s ktorými som pracoval v Lockheed Martin, mi povedal, že Zem je plochá. Takže máte spojenie s Fort Worth? Mám spojenie s Fort Worth. Dobre, a čo to je? Pracoval som pre Lockheed Martin v White Settlement, čo je vo Fort Worth, Texas. Po určitý čas. To nebola jedna z mojich zábavných pozícií. Bola to čistá záležitosť, finančno-obchodná záležitosť. Len som to chcel spomenúť, pretože sme Flat Earth a sme Fort Worth. Som len chcel urobiť túto spojitosť. Žil som vo Fort Worth 2 roky. Dobre, to je dosť v mojej knihe. Dobre, takže hovorte trochu o tom, ako ste sa dostali k práci v NASA, vaše kvalifikácie a vašu úlohu, kým ste tam boli. To je veľká otázka. Takže začiatkom 90. rokov som bol študentom na vysokej škole a pracoval som na leteckej základni Edward Air Force Base. Niektorí z ľudí, s ktorými som spolupracoval, navrhli, aby som sa uchádzal o pozíciu v NASA, pretože som sa venoval IT, vysokoškolský titul, a tak som to urobil. Našiel som v základných novinách, že tam mali kopu pozícií zverejnených pre ženy, väčšinou ženy z nejakého dôvodu. Čo je zaujímavé, späť v 90. rokoch to presadzovali, tak som sa prihlásil a bolo to veľmi jednoduché, nebolo to ako dnes, bol to veľmi jednoduchý proces. A tak v roku 1996 ma prijali u dodávateľa pre NASA. Ten dodávateľ sa volá Woodside Summit Group a robia rôzne kontrakty, nielen pre NASA, ale pracovala som priamo v zariadení NASA, nazývanom Dryden Flight Research Center, ktoré je jedným z hlavných zariadení NASA v Spojených štátoch. Pracovala som tam od 1996 do 2000. Kvalifikácia bola základná, veľmi základná. Mal som 2,5 roka vysokoškolského štúdia a hľadali ľudí práve zo školy, takže sa im páčilo, že som mal nejaké vysokoškolské vzdelanie a potom ma vyškolili na moju pozíciu a odtiaľ to rozširovali. Bola to skvelá zábava. Naučil som sa veľa za tie 4 roky, čo som tam bol. Takže robiť IT veci? Napríklad byť zodpovedný za servery? Správne. Mal som 4 servery v mojej kancelárii. Mal som vlastnú kanceláriu, ktorá bola vedľa fotolaboratória, čo bolo samo o sebe jedinečné miesto. Áno. Mal som 4 servery. Moje servery boli záložnými servermi pre všetky počítače v zariadení. Dobre. Celé zariadenie? Celé zariadenie. Urobil som všetky zálohy. Rotovali sa cez počítače každú noc. Dobre. Aký druh titulu ste získali? Alebo čo? Čo ste študovali? Podnikové IT. Ste chodili do školy? Dobre, chápem. Ako si sa dostal k plochej Zemi? Pretože si nebol zástancom plochej Zeme, keď si pracoval v NASA. Správne. Tak mi povedali, že ste. Vlastne, ak vám nevadí, ak sa trochu vrátim späť. Keď som pracoval v NASA, asi 1909 a 98, tí chlapi z fotolaboratória, dvaja z nich práve vychádzali zo svojej kancelárie, keď som odchádzal z mojej kancelárie a počul som ich smiať sa a hovoriť, že nemôžu uveriť, že ľudia veria na falošné pristátia na mesiaci. Samozrejme, vtedy som o ničom z toho nevedel, nemal som ani tušenie, takže som si úprimne myslel, že sú blázniví, takže som to trochu odignoroval a už som o tom nepremýšľal veľa rokov. A potom v 2007 mi jeden z kolegov, s ktorým som pracoval v Lockheed Martin, povedal, že Zem je plochá. A tú informáciu som zahodil, pretože mi nedal veľa detailov. Bol to inžinier, veľmi chytrý chlap na F-117,
Počkaj. Inteligentný chlap, ktorý veril v plochu zem? Vzdelaný. Dobre. Veľmi vzdelaný a veľmi inteligentný. S leteckým pozadím mi povedal, že zem je plochá. A opäť som to zamietol, pretože to bolo v tej dobe len nezmysel. Takže o pár rokov neskôr a v roku 2009 som si uvedomil takmer všetko. A je to ťažké prebudenie, keď sa to všetko zrazu objaví, ale falošné pristátia na mesiaci, 11. september ako vnútorná záležitosť, chemtrails, HAARP a potom si to už doplníš sám. No, začal som šialene bádať. Od roku 2009 do mája 2016 som len skúmal a študoval. Pracoval som pre vládu do roku 2012. Takže NASA, potom Air Force, potom Lockheed. Nie nevyhnutne v tomto poradí. V máji 2016 som robil svoj výskum a narazil som na video, ktoré hovorilo 75 biblických dôkazov o plochej zemi. A zaujalo ma to, keďže som to mal niekoľkokrát pred očami a vedel som, že mesačné pristátia boli sfalšované. Takže pozrel som si to a odvtedy už môj život nebol rovnaký. Áno, takže... Takže vaše zázemie, myslím, že ste kresťan, však? Alebo veríte v Bibliu? Dobre. Pretože ja som v poslednej dobe zistil, že byť kresťanom znamená, že vezmeš vedecký pohľad na svet a projektuješ ho na Bibliu. Ale ak naozaj veríš v Bibliu, to je iný príbeh. Správne? Ak veríš v doslovný biblický záznam. V geocentrickom modeli. Áno, geocentrický pohľad. Takže v tom procese bol tam nejaký verš, ktorý ťa naozaj oslovil, alebo ťa poprvýkrát znova zasiahol. Vieš, keď si ho čítal z pohľadu plochej zeme. Takže, čo som urobil, bola kniha Genesis, kapitola 1. Prešiel som celú kapitolu asi 3 hodiny a išiel som verš po verši, pretože to je záznam stvorenia. A tak, keď sa na to pozriete s otvorenou myslou a veríte v doslovnú Bibliu, čo ja robím, potom sa zastavíte a vezmete do úvahy každý verš. A keď to urobíte a prejdete celú kapitolu, potom zrazu vidíte stvorenie v inom svetle. Nie je to nikdy takto vyučované. Takže čítať to s inou myslou, otvorenou myslou, potom celý kapitola v podstate rozprávam, ako Boh zostavil zem. Je to ako druh terária. Áno, myslím, môj celý názor je, poprvé, ak sa vôbec dá prekonať myšlienka o nebeskej klenbe s vodami nad a vodami pod. Ale fakt, že Boh stvoril zem ako prvú a potom stvoril slnko. Viete? A teda, okolo čoho sa zem točila pre 3 dni, kým bolo slnko stvorené. A dospel som k záveru, že ak je to pravda, rotovalo to okolo Chucka Norrisa. Pravdepodobne. Nemôžem priznať žiadne iné riešenie. Mimochodom, Chuck Norris je iluminát. Je to správne? Áno, myslím to len zo srandy. Musím si to preskúmať. Vtip. Nechcem, aby po mne išiel. Takže... Povedzte mi trochu o pracovnom prostredí v NASA. Viete? Áno. Trochu sa rozhovorte o atmosfére. Majú sa ľudia radi, viete? Skvelé prostredie. Vlastne mi to chýba. Mám sny o práci tam stále. Takže akokoľvek zvláštne to znie, chýba mi celý všetko, ľudia, zariadenie, veci, ktoré sme robili. Bola to veľmi dôležitá úloha. Bol som súčasťou I-2000. I-2000 bolo toto veľké, viete, falošná vlajka v podstate. Ale viete, cítite sa dôležito, cítite sa dobre, všetci tam boli na rovnakej strane. Skutočne ste sa cítili ako člen tímu a mali sme veľa zábavy, mali sme podujatia, mali sme veľa jedla,